Okrem toho, že pri kúpe celého kuraťa viete slušne ušetriť, máte aj oveľa viac možností, čo navariť. Podstatou pri porciovaní je, že rez, ktorý vediete, má ísť ľahko. Režte teda tam, kde je kĺb. Pri porciovaní stehien najprv narežte kožu, stehno vyklbte a následne spolu s ústricou popri skelete odrežte. Kuracia ústrica je mimochodom považovaná za najcennejšiu časť celého kuraťa a predsa ju ľudia zväčša kvôli nevedomosti nechávajú na skelete. Tak si dajte záležať a o túto cennosť sa neoberajte. Pri porciovaní prs najprv vedte rez pozdĺž hrudnej kosti a nožom už len kopírujte skelet. Ja som pri porciovaní odrezal len dolnú časť krídel a horná teda ostala na prsiach, čím vám vznikne tzv. Kurací saprin. Ak chcete stehno rozdeliť na horné a dolné, stačí opäť nahmatať kĺb a jednoducho prerezať. Kuráta si kúpte aspoň dve a jednotlivé časti jednoducho zavákujte.